A môže sa usadiť, ak chcete. Minulé to bol Jakobus a on hovoril o tom, ako máme žiť náš veľký príbeh a ako náš veľký príbeh zasahuje druhých ľudí a ako sa s nimi vyberáme. A ja som počas tohto mesiaca rozmýšľal nad mnohými vecami, že čo tu budem hovoriť a uvedomil som si jednu strašne zlú vec. A to je tá, keď som robil jedno svedectvo, tak som si aktivoval software na počítači a ten program mi tam už neišiel, tak som musel stiahnuť tak to som to mal čo najrýchlejšie, tak som si zaplatil z telefónu 2 eurá na jednej nemenovanej stránke, aby sa mi to stiahlo rýchlejšie za nejakých 20 minút namiesto 2 hodín, pretože som to chcel mať hneď. A vždy si uvedomím jednu vec, že ak idem strany do ovoca, tak niečo ma strašne nemilo prekvapí a to je to, že ja zrazu stojím pri šolekove a neviem prečo a preto bol Trixie Down a ja som mal byť dávno v ovoci. A strašne sa ponáhľam a tak robím čo môžem a idem cez šolekov, aby som to stihol. A ešte horšia vec, keď idete v jednom obchodnom reťazci, nebudem hovoriť v ktorom, a idete s nákupom a ponáhľate sa, dáme tomu na tieto chvály s nákupom a zrazu tam zbadáte, že je tam 9 pokladní a iba 2 sú otvorené a vy nechápete prečo a stojíte tam 15 minút a to poznáte. A vždy pri tejto situácii si poviem, že však mám čas. Pretože moja priateľka bola vo Francúzsku a tam tí Francúzi úplne neregistrujú to, že bola aká dlhá rada. Im je to jedno, on si povedal, však neponáhľam, ja mám čas. Tak vždy, keď som pri tej pokladni, si poviem, však neponáhľam, mám čas, aj keď vidím, že už meškam. A na druhej strane som si uvedomil, že jak strašne nás svet učí byť úspešnými a mať čo najväčšie vzdelania, 4 tituly pred menom, jeden v strede a druhý za menom. A musíme byť strašne inteligentní, pretože ak sa nezamestnáme, tak nebudeme mať nič a nebudeme mať kde bývať a všetko bude úplne o ničom. A ďalšia vec, ktorú som si všimol počas tohto mesiaca, je, že ak pozeráme televíziu, tak väčšinu z toho, čo tam pozeráme, je to, ako bol niekto okradnutý, ako niekoho zavraždili a vidíme tyraných ľudí tam a televízie nám dávajú strašne veľa do hlavy toho negatívneho, čo sa stalo. A nie toho pozitívneho. A vidíte všetky kauzy a kopec tých kauz, ktoré sa stanú, 90% je nepravdivých, len aby sa o niečom písalo a potom sa už nenapíše o tom, že to bola fáma, nebola to realita, ale marketing v tom rád pokračuje, že OK, bolo to takto, necháme to tak. Snažíme sa nájsť určitý pokoj, ktorý nevieme, kde je. Či chceme alebo nechceme, týchto vecí, ktoré som spomenul, sa stávame takými otrokmi a stávame sa neslobodnými. Sme tými, ktorí sú nútení doslova v každú sekundu rozmýšľať, robiť niečo, vy sa nemôžete zastaviť aj na chvíľu, pretože vždy musíš niečo urobiť. Vždy, keď si zapneš televízor, vidíš samé negatívne veci, ako vplyvajú na teba a vidíš to, ako tento svet vstupuje do cirkvi, namiesto toho, aby cirkev vstupovala do sveta. A to som si veľakrát uvedomil, že cirkev mala niekedy obrovskú moc. A teraz je to v podstate hanba, keď poviete, že ste veriacimi. A včera sme mali stredko a zdieľali sme sa o našich životoch a jeden chalán z nášho stredka hovoril, že spolužiaci videli, ako číta Bibliu v šatni, keď sa prezrekali ako futbalisti a oni, že to čo máš? Že ty si veriaci? A to je hanba teraz, keď poviete, že áno, ja som veriaci, ja žijem s Bohom. Pretože ostatní ľudia a aj my sme častokrát tými otrokmi času, otrokmi toho, že musíme byť vzdelaní, otrokmi peňazí, stávame sa otrokmi televízie a toho, že chceme mať len my čo najviac. A Ježiš nám to úplne niečo iné hovorí. Draho ste boli vykúpení, nestaňte sa otrokmi ľudí. A keď som si chystal toto slovo, tak mi to prišlo, že Ježišovi záleží a Bohu záleží na tom, čo robíš, kde si a s kým si. A on povedal, ja vás nenazývam sluhami, ale nazval som vás priateľmi. A to je tak úžasná vec, že my nemusíme žiť ako otrokmi nejakého hriechu, že my nemusíme žiť ako otrokmi niečoho a báť sa a mať strach vystúpiť pred ľudí. A veľakrát to vnímam aj tak na sebe, že keď idem a som v škole a mám hovoriť ľuďom o Bohu, alebo vidia, že mám pomalované zošity nápismi, alebo mám nejaké tričko, tak už sa ma pýtajú.
a tí ľudia si robia z toho posmech. A ja sa veľakrát pozastavujem nad tým, že v tejto dobe to, čo je normálne, sa berie, že už je nenormálne. Že tie normálne veci, ktoré kedysi boli, tak teraz sú úplne úplne out. A vidieť to aj na tom, minulé, keď sme robili tábor, cez leto som išiel po jednom meste s nákupom a obrovský činžiak tam bol a cez celý činžiak bol taký billboard na obkladačky a hádajte, čo tam bolo. Predaj ľudských tiel v tejto dobe je tak intenzívny, že mladý človek už aj nevie rozoznať to, čo je správne a čo sa nepatrí. Pretože kdekoľvek si otvoríte časopisy, noviny, tak všade vidíte to, ako dievčence sa predávajú. To, ako sa s týmto obchoduje, robí sa z tohto biznis. A my sa potom stávame tomuto otrokmi. A teraz poviem jednu takú vec, možno takú nadnesenú, a to je to, že práve ty môžeš ovplyvniť tieto veci. My žijeme v našom národe a my môžeme tieto veci zmeniť. A k tebe na tom záleží. Vieme dobre, aké je Slovensko a všetci sledujete politickú scénu a všetci poznáte tieto veci a veľakrát sa ja sám zamýšľam nad tým, že čo môžeme spraviť. Čo môžeme spraviť lepšie, čo môžeme zmeniť, jak do toho môžeme vstúpiť. A ty, ako tu teraz sedíš alebo stojíš, máš možnosť tieto veci zmeniť. A možno je to také vzdialené, že proste ani to nevidíme, že jak ja môžem zmeniť tieto veci. Jak ja môžem vstúpiť do politiky, do obchodovania, jak ja môžem vstúpiť niekde, kde nemám na to možnosť. A povieme potom, druhá vec je, kam ty môžeš vstúpiť, je tvoja rodina. A teraz si pozrite sa na svoju rodinu. Je tam všetko OK? Je tam pravý pokoj, ktorý keď ty prídeš domov, tak ho tam nájdeš? Keď ty prídeš domov zvonka a prídeš do úplne úžasnej rodiny, kde sa na nič nesťažuje, kde vládne Boh, kde sa spolu modlíte každé ráno a každý večer. A práve ty, ako tu, teraz si máš možnosť toto zmeniť. Ty máš možnosť vstúpiť do svojej rodiny a bol som v Rajských Tepliciach pred 2 týždňami a takí dvaja veľmi dobrí chlapici sa tam rozprávali o tom a hovorili, že niekto musí spustiť tú lavinu v rodine. Niekto sa musí modliť za tú rodinu, aby tam prišlo Božie požehnanie. Ja ti chcem povedať jednu úžasnú vec za to. Ty si ten niekto. Ty si ten niekto, ktorý môže zmeniť veci, ktoré sú okolo teba. A možno je to také, že také nereálne, že OK, teraz mám strach, tak sa pozri na svojich priateľov. Možno niektorí sú tu dnes s nami. A niektorí naši priateľia sú niekde vonka. Keby to bolo piatok, tak sú určite niekde vonka. A čo žijú? Ja vám poviem na rovinu, každý človek, s ktorým vy sa stretnete, potrebuje počuť o Bohu. Potrebuje počuť o tom, čo Boh robí, aký je Boh. Pretože my veľakrát si myslíme, že na tieto veci ja nemám. Že ja som lúzer a ja tieto veci nezvládnem. A keď sme hovorili o tom Slovensku, tak ja ti chcem povedať, že ty nie si lúzer. Že ty nie si ten, ktorý je na konci niekde spoločnosti a nemá šancu toto zmeniť. Pápež František k tomu pekne vyzýva, že modlite sa za politikov, lebo to je jediná šanca. A od rodiny prejdeme k sebe samému. Je v tvojom živote všetko v poriadku? Je tam niečo, čo by si chcel zmeniť? Je tam niečo, ako hovoril Ondrej, že on zažil Boha tak, ako ho nezažil nikde inde. A toto je tu tá vec, ktorú my máme hľadať. Lebo Boh s tebou počíta. Boh počíta s tým, že ty, keď budeš doma a sa budeš modliť za svoju rodinu, za svojich priateľov, budeš sa modliť za náš národ, za naše mesto, tak Boh uvoľní svojho ducha na nás. A my máme možnosť tieto veci ovplyvniť. Pápež František to znova tak pekne hovorí. Jednu dozadu poprosím. A ste kresťanmi podľa nálepky a každý nech si odpovie vo svojom vnútri. Nikdy nebuďme nálepkovými kresťanmi. Buďme kresťanmi pravdivo v srdci. Byť kresťan znamená žiť a dosvedčovať vieru v modlitbe, v skutkoch lásky, v podporovaní spravodlivosti, v konaní dobra. Tesnou bránou, ktorou je Kristus, musí prechádzať celý náš život. To tesnou bránou, ktorou je Kristus, musí ísť celý náš život. A to je taká fráza,
A mám veľa takých fráz, že daj Bohu všetko. A ja sa veľakrát tým zamýšľam, čo je to dať Bohu všetko. Čo je to dať Bohu to, čo mám. Jeden líder jednej skupiny hovorí, že ja Bohu dám aj to, čo nemám. A môžete sa postaviť teraz, poprosím. Ja sa vás chcem spýtať, je tu niekto, a ak je tu niekto taký, komu záleží na tom, čo žije doma, na tom, čo žije vo svojom srdci, vo svojom rodine, nech dá ruku hore. Vysoko ruku hore. A teraz sa pozri okolo seba. Pozri sa okolo seba. Ja ti poviem jednu vec, ty nie si v tom sám. Ty nie si sám na tieto veci. Môžem ruky dole, aby sa neodkrvili. My nie sme sami na tieto veci. A ja verím tomu, že ak my vstúpime do toho, že budeme žiť s Bohom deň čo deň, tak Boh spraví také veci, o ktorých my aj nesnívame. Ja vždy hovorím, že naše sny sú pekné, ale Boh sa len zasmeje, pretože má oveľa lepšie. My snívame o tom, že raz budeme mať toto a Boh povie, že nie. Ja mám pre teba pripravené toto, je to 100 razy lepšie. A toto je vec, na ktorou ja žasnem, keď robíme niečo s kapelou, so spoločenstvom a niekam ideme a modlíme sa za veci, ako nám Boh dáva. A my máme svoju predstavu, že OK, toto by sme teraz chceli a toto je také, po čom túžime. A teraz tak so Josefom diskutujeme, že čo ďalej. A vždy vieme, že Boh má pre nás viacej. A chcem ti povedať to, že Boh počíta s tebou tak, ako si tu. Boh nezabudol. Ja te chcem pozvať dnešný večer, aby sme išli tam, kam patríme. Aby sme išli k nášmu Otcovi. Za 6 rokov, čo sa snažím žiť s Bohom, môžem povedať, že je to najlepšie rozhodnutie, čo som mohol kedy v živote spraviť. Nám nič lepšie nemohlo stretnúť. Pretože som si uvedomil, že Boh mi dáva 100 razy viac, ako mi dáva čokoľvek iné. A to potešenie, o ktorom hovoril aj Ondrej, sa nenájde nikde v pornografii, nenájde sa v alkohole, v drogách. Potešenie a radosť, právo radosť dáva len Kristus a nikto iný. A tak ako sme zdvihli svoje ruky, že sme tu a chceme zmeniť veci, ktoré sú okolo nás. Tak my sme tu, ktorí sme tu, neviem, 80 ľudia, máme možnosť zmeniť vládu, máme možnosť zmeniť naše rodiny, našich priateľov, samých seba. Ja chcem pozvať dnešný večer do toho, aby ste dali Bohu to, čo vy chcete a čo vy uznáte za vhodné. Ak vy teraz sa rozhodnete, že ja dám Bohu všetko, čo mám, tu je na to priestor. Je tu zopár modlitevníkov, mali by na sebe biele niečo. A chcete, aby ste sa vás modlili, prosím, vyhľadajte ich. Ak chcete, aby dnešný večer nebol ako normálne nedele v kostole, aby to nebolo to, že tu chcete modliť mať domov a viac sa s Bohom celý týždeň. Ak chceš, aby tento večer bol tým, kedy ty prídeš domov a povieš po svojej mame, že ja sa dotkol Bohu. A ja som mal takú predstavu, že keď to začínal a prvýkrát som prišiel na niečo takéto, tak povedal jeden človek, že modli sa a Boh sa dotkne. A ja mám takú predstavu, takú silnú a teraz som si predstavil taký prozor, kde z neba a ja tam budem niekde a to sa ma dotkne a neviem, čo sa stane, padnem na zem a neviem čo a proste bude to úplne iné a proste niečo fyzické a ja som prekvapený z toho, keď teraz Boh sa ma dotknul. A bolo to niečo úžasné, pretože to sú veci, ktoré sa nedajú popísať. To sú veci, keď vaše srdce sa otvorí Bohu. Ale je to ťažké v tejto dobe sa spoľahnúť na Otca. Ale kto ti dá viacej ako tvoj vlastný Otec, ktorý ťa stvoril? Ja spozerám k tomu, že sme sa teraz išli spolu modliť. Drahý Oče, Ty vítaj medzi nami dnešný večer. Ty vítaj na tomto mieste. Ja ťa pozývam do môjho života. Ja ťa pozývam, aby Ty si spravil tam poriadok, aby Ty si vyhodil to, čo tam nepatrí. Drahý Oče, ja ťa pozývam do mojej rodiny. Ja ťa pozývam do toho, aby Ty si tvoril svoje veci. Ja ťa pozývam, Oče,
mojich priateľov. Chcem pozývať k tomu, že som mal odvahu ísť hovoriť o tebe. Ja ťa pozývam k tomu, aby dnešný večer padli moje plány. V tejto chvíli už som nevládol ja sám na sebou. Ale ty si robil tie veci, ktoré ty chceš. Ja sa modlím, Bože, aby tvojmu menu patrila česť a vláda. A keď odíde z tohto miesta, aby som odišiel zmenený tvojou lásku. Ja túžim teraz ísť do domu môjho otca. Ja túžim ísť z tebe, ja túžim môcť kútok tvojho srdca. Ja túžim vidieť to, ako ty meniš veci okolo mňa. Ja túžim vidieť, ako toto mesto rastie v tvojej láske. Ja túžim byť tým, ktorý priniesie zmenu